Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Robomisia slovensky. Venujeme sa tu blokovému programovaniu, prechádzame na ďalšiu časť, úplné rozhodovanie. Level písmeno E. Pri úplnom rozhodovaní máme podmienku ak inak. Môžeme tu použiť iba 4 bloky. Začneme klasicky. Dokiaľ farba je rôzna od modrej. Výhoda použitia bloku ak inak je tá, že keby sme použili dva bloky ak, tak to máme celkové spolu s tou činnosťou, ktorá sa vykoná, 4 bloky. Takto máme iba 3 bloky, takže ušetríme jednu časť. Čo tam môžeme dať? Môžeme dať, že ak stĺpec je rôzny od prvého, tak budeme letieť smerom doľava. A na prvom stĺpci budeme letieť smerom nahor. Teleport opäť doľava, prvý stĺpec nahor, teleport doľava a nakoniec ešte jedno poličko. Takže dáme tam, ak pozícia je rôzna od jednotky, leť doľava. To máme tu. Inak leť vpred. Tu máme 3 bloky a štvrtý je ten obalujúci cyklus dokiaľ. Spustíme program. Všetko funguje tak, ako má. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata. Pochopil som.